Krásný dobrý den, vítám vás u prvního dílu podcastu Kruhy života. Já jsem Petra a můj podcast se bude zabývat tím, jak nás naše dětství formuje v dospělosti, jak ovlivňuje naše vztahy a jak nás formuje na to, aby jsme byli tím, kým jsme právě teď. Mým prvním hostem je Daniel Slovák. Ahoj, Dani. Ahoj, zdravím vás, zdravím tě. Já tě jenom v krátkosti představím. Ty jsi lékař v atestační přípravě, jsi skladatel, zpěvák a sportovec. Amatér, všetko, ale jako jo. Myslíš, že všechno je amatér? Určitě, tak jako já nevím, já jsem mi to aj písal, my se o tom bavíme, já nevím, já nejsem člověk, který by moc jako slávil svoje vlastně úspěchy alebo tak, takže jako vo všetkom, čo robím, nevím, to je skôr ale taky ten můj osobný a můžeme se povědět, keď to pramení. Takže jak by ses teda popsal? To je dobrá otázka, ty vole. Snažím sa nejako žiť svoj život a proste snažím sa robiť veci, ktoré ma bavia, ale nikdy, už aj to ako, že teraz, keď proste som lékař, tak je to pre mňa také ťažké ako povedať niekomu, ako, tak co děláš, jsem lékař a to je také jako, že stále mám taký ten proste, ako sa hovorí, imposter syndrome, proste, že akože sa mi to ako blbie ako hovorí a ako aj keby, že dajme tomu, som umelec, ktorý ako má ako taký rozsah, jak Billie Eilish alebo Khalid a tak ďalej, tak stále by mi bolo blbé říkať ako I'm a singer-songwriter, I'm an artist, vieš, alebo niečo také proste, by to bolo strašne divné pre mňa. Takže neviem, jak som... Kdy si myslíš, že nastane ta doba, kdy si o sobě budeš říkat, že jsi teda artist nebo zpěvák, nebo ten lékař? Otázka. To som, niekde to mám napísané vo svojich poznámkách, čo som si hodne dávno napísal. Plány, ne, spíš akože, že keď som sa sám seba pýtal, kedy by som sa cítil ja komfortne si povedať, že jo, tak teraz som proste umelec. A už si nepamätám, čo som to napísal, ale viem, že keď ten moment príde, tak to budem vedieť. Ale ako, a neviem, akože aj keby, že mám fakt dobrým, aj keby, že mám 10 Grammys, tak stále neviem, či by som sa cítil komfortne, lebo aj teraz proste normálne každý deň idem do práce, ja som lékař a stále mám teda problém si ako aj keď niekto ako sa spýta, je tady nejaký lékař a ja... Jako já. Tak já teda sama ze sebe bych řekla, že zpěvák si. Já jsem prošla celou tvoji tvorbu a mě by zajímalo, jak jsi dostal k té hudbě, nebo co tě k tomu vlastně vedlo, že jsi to začal dělat. Ty jo. Jak som sa k tomu dostal? To bolo niečo, čo vždy som chcel robiť, ale nevedel som, že to vlastne ako nejako dokážem alebo niečo, ak to dáva zmysel. A ten prvý moment, a to je tiež veľmi pre mňa akože jedna z mojich takých veľmi, veľmi súkromných spomienok, ale to je tak proste, keď som si povedal, že toto je to, čo by som rád v živote robil, tak to som asi 12 rokov a bol to asi leden alebo únor a prvýkrát som počul pesničku a to bude to znieť strašne. Prvýkrát som počul pesničku akože Adele Someone Like You a presne pamätám ten moment, bol som sám doma. To ti bylo 12, když to zpívali, že ja si to pamatuju, když mě bylo už 30. Tak ja mám teďko 28, ako, takže ja neviem, akože to je jedno. Takže som bol fakt ako ešte decko a proste bol som sám doma a vtedy som ešte nehovoril ani po anglicky, že jo? A to bol taký ten moment, že dávali to asi niekde v rádiu. Hej, dole som mal zapnutý rádio, no ja som si u toho musel sadnúť a proste aj keď som nevedel, o čom spieva, to bol taký jedna z tých pesníček, že rozumiem, o čom spievaš, aj bez toho, aby som rozumel ako slovu, o čom hovoríš. A to bol pre mňa taký ten moment, že wow. Takže ti připadne, že ta písnička od té Adele v tobě rezonovala i bez toho, že si znal ten text, ty emoce a to, co se snažila předat. Nejaké umenie v tebe dokáže tak rezonovať, že bez toho, aby si vedel vlastne nikdy toho človeka, nevieš, ako vyzerá, nevieš, kto to je, nevieš, čím prechádza, aký má život a už iba tým, aké umenie vytvorí, tak si povieš, úplne rozumiem, kdo si ako človek. Vieš, čo myslím? Akože, že rozumím, jo, určitě. Je tam prostě taká ta... Také to ľudské spojenie. Jaká teda potom byla ta další cesta? A potom to bolo také niečo, že som si vždy hovoril, že proste chcel by som to robiť, ale akože to nie je niečo, v čom by ma, ja som sa teraz vzul, teda. Ale takže nechodil si ako do hudebky na základce? Ja som chodil na hudebku na základku, akože tak, že proste ja som, už sa nepamätám, mal som asi 5 rokov, ja som šiel teda ako hodne malý do školy, ja som šiel, keď som mal 5 a proste ma dali akože naši, ale to bolo nejako, že naši nechceli, ale potom ma dali na piano, ako na keyboard.
A ja som teda vôbec nechodil, to akože ja som to zatahoval, akože fakt, že som možno išiel na 1-2 hodinu ročne, akože fakt som to pak ako zatah. A nakoniec som ako ukončil teda základní stupeň toho, nevím jak, ale ako... A ja to mám taky, ale ako hovno z toho mám, ako pardon, že ako za vulgarizmy to sa omluvám, ale to tu padne ešte. No takže proste ako vôbec, ale ako neviem, akože to bolo také, u nás sa to nebolo veľmi ako podporované, spíš rodičia boli takí ako hodne racionálni a u nás absolútne hudba v rodine nikomu nič nehovorí, ako vôbec, absolútne. A už to, že akože ja som nejako počul hudbu, alebo tak bolo také pre naši ako strašne divné, že jo. A napríklad ani naši, alebo ani moji kamaráti nevedeli, že ako dokážem spievať ako mimo tóninu, ako dokým som nevydal prvú pesničku, že? A to bolo také, že aj ako fakt... No moja mama z toho bola tak prekvapená, že proste došla do môjho pokoje a ona, že ako ty umíš ako zpívať. No jo, no. No, takže... Skvělý, no a jak jste nahrál tu první písničku? Měl jsi doma nějaký studio, nebo měl si nějaký úplně základní věci? Keď chceš, tak ti pak dám fotku a to sa teda ľudí ako pozerú, jak vyzeralo moje prvé studio. To bolo fakt, že ako naši... No, ja som sa k tomu dostal proste, že som mal samozrejme akože zlé životné obdobie, alebo ja neviem ani ako to nazvať, mal som, kolik mi bolo? 20 něco, jako jsem byl, už jsem byl jako starší, 23 nebo tak a stále jsem si hovoril, že prostě toto je... A to byl ten věk, kdy jsi nahrál tu první písničku? Jo, myslím, že 2018, takže 22. A ja nevím, jako išiel som na stáž do New Yorku akurát a niečo ma celé to leto, ako mal som depresívnu epizódu, ako fakt mega a proste som sa vrátil naspäť ako keby k písaniu, lebo ja som si vždy vlastne ako písal nejaké, ja nevím, to sú blbosti, akože idem v tramvaji a to nejsú ani texty, proste si píšem nejaké ako, to není ani rím, alebo ja neviem ani ako to nazvať, ale proste si niečo píšem, nad čím rozmýšľam a tak ďalej. A no a potom akože som stretol akurát v tom New Yorku jedného producenta. Náhodně někde na ulici? Nebo... Bylo tak na internete, som niečo videl a hovorím si, že ako jo, tak proste, jo, ok, tak skúsme niečo dať dokopy. A ja som proste akože písal, že nejaké svoje texty, na čím ja ako rozmýšľam a tak. A povedal, že akože to môže byť fakt ako pesnička, tak si hovorím ako OK, tak proste viem, jak nejako asi popová pesnička je. Takže to, že som si nejako napísal, tak usporiadam ako do veršu, do referénu a tak ďalej. A proste sme to nahrali a no a pak som to ako vydal a neviem, ako ľudia z toho boli prekvapení a ja som z toho bol sám prekvapený. A prozradíš to jméno té první písničky? Golden Bridge. To bolo teda. Ale to bolo ako, keď sa to, ja nemám rád strašne tú pesničku, lebo to bola pesnička, ktorú som napísal vlastne od svoje vlastné ako samovraždy, že jo, takže to je nie niečo, čo by som sa rád k tomu ako vracal, že fakt som tú pesničku počul 2-krát, 3-krát a ako zazdíme to. A když se potom dáme vlastně do té tvý tvorby jako budoucí, nebo ty songy, co si napsal potom, nebo i vydal, tak dejme tomu všechny vyjadřují nějakou emoci silnou. Určite. Jako ja nie som človek, ktorý ako keby písal, vieš, ako sú ľudia, ktorí ti hovoria, že akože ty sa zlepší vo všetkom, čím to viac robíš. Takže proste mala by si víc písať a mala by si písať o všetkom. Pre mňa to začalo tak, že ja som nevedel, že dokážem písať, že jo. Takže pre mňa to bolo, keď som mal niečo v sebe, že proste s niekým sa o tom potrebujem porozprávať alebo niečo nejako proste si to ujasniť v hlave, tak to bolo tak silná emócia, že proste si potrebujem sadnúť za piano, aj keď na piane neviem hrať a nejako proste to ako napíšeme, že jo. Jako, takže tak, že spíš akože tie pesničky, keď už niečo robím, tak to musí vo mne vyjadrovať, takže ako ja píšem tie pesničky všetky tieto, ako čo som vydával tak som napísal fakt 10-15 minút, že si sadnem, ale teraz to je niečo, čo ako keby píšem do kľudne aj 7 mesícu, že proste ako mám že to má nejaký fáze proste. Tak, že momentálne sa necítim proste, nechcem to ako nejako ďalej riešiť, alebo proste necítim sa kreatívny a tak ďalej, ale potom niekedy mám také, že že musím si sadnúť a nevím, počujem něco v hlavě a jako jednoducho z nějakého důvodu to musím spravit. No, a když teda vytváříš ten song, tak máš první v hlavě tu melodii nebo ten text? Mně to většinou jde obojí. Jakože to, zároveň ti to už se píne. Jakože fakt, keď vím, že to je prostě pesnička, kterou mám rád, tak to je prostě, jako můžem ti pak jako nazdílet videa, nějaké, lebo já jako robím to, lebo keď žiju, já se vrátím k té pesničce klidně za rok, tak já zabudím, o čem jsem chcel hovoriť. Tak klidně já si nechám, jako nahrávám si jako telefon a tam jako fakt vidíš, že prostě naozaj to ideme jakože z fleku. Jakože, A teď mi řekni, je to něco, čím by se chtěl živit? Jo, ale nikdy by si nemala jako vlastně jako stavit na jedného koně, jak, no, tak jak to rozumím, ale tak jako můj astrolog, teda, by the way, každému odporúčam, aby si zohnal nepálského astrologa, ešte sa nikdy v ničom nemýlil. On jako povedal, jako na něm je fakt dobrý, on jako robí aj jako nepálských politikov, takže on je jako, že určité sezóny je fakt jako fakt jako zaneprázdnený
A on mi ako aj teraz povedal, teraz som sa na to vyslovene pýtal a on povedal, že proste mám to zatiaľ ako stále, tak ako svoje hobby a tak ďalej, rob to, lebo ťa to baví, ale ak to niekam bude viesť alebo tak ako to príde až 2026. Takže to máme za rohem. Možné. Takže kdy sa môžem tešiť na první koncerty? Ja už som koncerty mal, ale posledný koncert som mal, myslím, 2022 a pak ako si teda pak byla jiná životní situace a koncerty nebyly, ano. Koncerty nebyly, som si proste akože zničil záda a pak prišla ako operácia a všechno možný, takže akože toto ako som úplne vypustil, že jo. Já bych tě ráda někde viděla. Možno, ak ma niekto pozve, ak to niekto uvidí a chce ma buknúť, určite môže. A ako môj prvý koncert, a to si budem pamätať, lebo môj prvý koncert bol v Hard Rock Cafe na Národní, čo bol teda ako fajn super zážitok. A to bol tiež ako náhodou, proste kamarát zo školy, on má ako svoju kapelu, neviem čo, chcel pomôcť ako s angličtinou, ako s tými textami. Tak proste tak som s tým ako pomohol, jak to má ako spívať, akože jak vyslovovať a tak ďalej. A on práve ten z ich kapely, on nejako bukuje lidi práve pre to Hard Rock Cafe, že jo. To bolo akurát po covidu a že sa to snažia nejako obnoviť, tak či by som ako nešiel, ako hovorím. Mám napísaných plno pesníček, čo mám ako vyprodukovaných, dokončených, viem to zahrať naživo, proč ne. Tak som šel a bolo to strašne fajn. Jak si pri tom cítil? Jako, máš nervozitu, když děláš ten performance? Vůbec. Nebo... To je niečo, čo ako fakt som ako rozmýšľal práve, že vôbec, akože Taylor Swift v jednom svojom dokumente povedala, že there's nobody in the audience that actively hates me. Ja tiež ako fakt na tým, čiže to sú ľudia, ktorí obetovali svoj vlastný čas. Aby tam přišli, áno. A práve nikto v tomto, ako z týchto, ma aktívne nenávidí, takže a ja fakt, keď mám tie koncerty, tak sa bavím úplne ako otvorene. Poviem, že toto je proste ako keby pesnička, ktorú som napísal o tomto človeku a takto sa to stalo, bla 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 bla. A takéto proste, akože som bol hodne toxic človek, akože ako poďme sa baviť otvorene a akože keď sa bavíme proste aj naozaj o bipolárnej poruche, že ako mám song o tom, že tak proste im to vysvetlím a tak ďalej. Takže si hovorím, to mne dáva takú tú kontrolu nad tou situáciou celou, že vlastne ja som teraz ten, kto má nad tým kontrolu, nepotrebujem sa cítiť akože vôbec nervózne. Rozumím. A ty texty těch písních vlastně vyjadřujou tebe? No, vždycky... Záleží. Akože tak som veľakrát, ja som si hovoril, ak niekedy napíšem ako love song, tak it's gonna be damn well about me, about my love for myself. Akože nebudem písať, že ako o láske k iným ľuďom. A máš lásku k sebe? To je niečo sa učím, ale rozhodne jo. Jo, akože, že to je proste určite, že je proces. Pre každého to je proces a neviem, ako aj ja o tom hovorím dosť často, že jo. To sa mi tiež nelúbi strašne na spoločnosti. Keď povieš ako, jo, ja sa mám rád, akože I'm good at tak sa na teba pozrieš, že si namyslený čurák, ako, takto. Ale keď im povieš, že proste, jo, tak ale ja som bol proste obézny, šikanovali ma, strčili ma proste ako do smeťáku a tak ďalej. Jo, ty si trpel, ty si zaslúžiš už teď byť, ako proste mať sebevedomie a tak. A to je najväčšia blbosť, ako proste ľudia, ako, takže momentálne, ako samozrejme to je proces a sú akože štádie v živote, kedy sa mám míň rád a niekedy viac. Ale momentálně se mám rád. Jakože fakt aktivně se nenávidím. Když by ses podíval jako cizí člověk na svůj instagramový profil, kde ty otevřeně často mluvíš, buď to o tom, co píšeš, nebo o tom, jak se cítíš a podobně, tak co by si myslel, že by si ty ostatní o tobě mysleli, co by se na ten profil podívali? Moja najlepšia kamarátko akože proste to popísala tak, že ako, no, this is some crazy bitch. a to je ako v pohode. Ako ja som aj také, bol som v jednom programe, akože, kde boli ako artisti, a, že sme ako sa bavili ako o písaní a tak ďalej, že to bol ako mentoring program. A ja neviem, ako ľudia majú pocit, že potrebujú ako keby dať taký ten svoj image, že sú niečo lepšie a tak. A ja to hovorím aj preto som to začal písať a preto, čo akože mňa na tej Adele strašne vtedy ako strašne uchytilo, že to je to, čo ľudia, čo ja strašne ako potreboval som vo svojom živote, je to spojenie, ako ľudské spojenie, akože human connection, ale v tom, a ja sa ospravedlňujem, že teraz hovorím ako anglicko-slovensky, ako úplný čurák, to sa ako omluvám, to je ako aj za nadávky, ale to môžeme prepnúť tak do angličtiny, ale to je jedno, ale to bolo niečo, čo mne chýbalo a ja som s tým aj išiel do toho, že ja nepotrebujem, nechcem byť ja slávny človek, ale bol by som rád, kebyže tie moje pesničky ľudia poznajú. V tom zmysle, že ja som obyčajný človek a nebudem sa prezentovať ako, aj kebyže som akokoľvek úspešný, stále, neviem, tvoje prdy smrdia takisto, vieš, že myslím. Ako som stále, vieš, že myslím, takže stále akože na konci dňa som ten istý človek a o tom to je, že akože to, čo robím ja, mám ten message, že proste
aj tvoja sestra to dokáže tvoj soused, každý je v niečom strašne, každý je strašne v niečom výnimočný a proste ten talent môže naozaj, videl som keď Ratatouille, že jo, proste ako každý vie variť a ten talent môže prísť aj potka môže variť, vieš čo myslím? Určitě s tím souhlasím a ty si i vlastně... A to má byť môj image. Ty si i vlastně zmínil, že ty píšeš jenom v angličtině vesměs. Máš tam i nějaký slovenský song. A české. A i český, dobře. Ty jsi mi a předtím ale řekl, že ještě ve 12 si anglicky ani neuměl. Teďka umíš strašně krásně, Děkuju. máš krásný přízvuk. Vlastně by určitě, když jsi někde v zahraničí, tak lidi neví, odkud ani seš. Ja to akože keď idem do zahraničia, na schvál ako pritvrdím, akože proste... Aby to bylo Eastern European, jo? Nie, pritvrdím spíš akože fakt, akože keď som na západe, tak fakt ako pritvrdím veľmi akože West US. No, kde sa ten jazyk teda naučil? Keď som mal 16, tak som šiel na výmenný pobyt do Ameriky a jak říkám, nechcel som proste nejako nezapadať. To je ako človek, ktorý nezapadá celý to. A ten výměnný pobyt byl jako rok, půl roku? A za tu dobu se takhle Za 3-4 mesiace už nevedeli. Akože fakt, že mi nechceli veriť v škole, že tí, že ma nepoznali, že akože si mysleli, že buď som mixnutý, že som akože, že mám rodičov ako tam a tak. A presne si ti aj môžem povedať, jak som sa to naučil, ako keby ľudia chceli vedieť. A to ti dozvedčí aj môj ako hostovský brat, ako ja som pozeral si asi 27 krát za sebou Pitch Perfect, neviem, či si videla. Ne. Pitch Perfect, nevidela si to nikdy? To proste také ty ako keby blondsky ako žámečky ako Stacy and like Stacy, Amy, and they really talk like this, like very dumb white girls from LA, So akože pozeral som ten film a všetko som po nich opakoval, tak tomu už to rozumiem. A potom fakt proste prišlo ako winter break, prišla Vianoce, že jo, a po Vianociach som sa vrátil do školy a prízvuk preč, vieš, ako môj ako... A nikdy som nemal ako tvrdý nejako prízvuk alebo tak, ale proste fakt po Vianociach som sa vrátil do školy a už ľudia proste netušili, odkiaľ som. Ty jsi zmiňoval, že tvoji rodiče tě nevedli k hudbě, že si nemysleli vůbec, že to je vlastně dobrý. Co pro tebe chtěli? Co byl jejich sen, že to budeš? Netuším, ako... Toto je niečo, čo napríklad teraz nechcú oni priznať, ale také, že oni nechceli, aby som išiel na medicínu. A ja si pamätám ten... Nechceli vôbec. Keď som asi 17, som bol vtedy v Amerike a toto je ako mňa strašne v tomto. A nech si hovorí, čo chce. Ako dúfam, že to pozeráš, mama. Ako mali sme o tom tú konverzáciu, vieš, moja mama bude zatlkať. To som nikdy neřekla. A potom, keď už dosvedčíš, dáš jej proste screenshot, receipts. Ale ja som to delala pro tvý dobro. No. A to bolo to isté. Keď som povedal, že dobrý, brácha chce ísť na medicínu, hovorím si, že ako ja mám rád chemii a to som ešte chemiu akože sa moc neučil a ja som vždy prechádzal školu nejako jednotky, dvojky a fakt som sa neučil ako vôbec, akože som sa úplne ako proste nic. A tak som řekl, že chcem ísť na medicínu a moja mama odpoveď bola taká, a určite neučíš sa tak dobre ako samo, vieš, takže určite chceš ísť na medicínu. Takže ja neviem, čo chceli a dneska mi to je úplne jedno, čo chceli. Tebe vychovávala máma nebo táta dohromady, nebo jak to máte? Jak to měli, když ne, naši sú spolu, ale naši akože samozrejme majú úplne iný vzťah, ako mali, keď som vyrastal ja. A lepší nebo horší? Lepší, v tom zmysle, že sú ako ukludnení a... Decka sprič z baráku. Oni majú, akože mám malú segru, 10-ročnú ešte teda, takže majú svoje dieťa a akože trošku spíš sa ako ukludnili a asi možno nechcú opakovať všechny chyby, ktoré robili s nami, že oni boli hodne mladí. Bráchu mali v 18 a mě mali v 19, takže to byli hodně mladí. Cítíš, že to ovlivnilo to, jak jste vyrůstali? Že ty rodiče vás měli takhle mladí? Určitě. Bez jakýchkoliv zkušeností. To jsou jako děti, majúce vlastne děti, že? To je prostě, a je to strašně jako cítiť. Ja vím, že veľa ľudí sa snaží, jako bojí sa veľmi práve tej medzery, že nechcú mať ako starí rodiče, ale zase vieš, to boli ľudia, predstav si, ja som si na tom tiež hovoril, keď som mal 25, predstav si, že mám 8-ročné decko a ja teraz prídem unavený z roboty, nemám čas na seba, ja mám ešte venovať čas tomu decku. Jasné, že nemali čas sa mi ako venovať, ale to sú veci, ktoré keď ty vyrastáš, tak nepochopíš, že to je to čas, keď v 17 si vždy myslíš, že aj Billie Eilish má ten rozhovor, vieš, akože neviem prečo podceňujú ako decka 17-ročné, we know, vieš, akože vieme, kto sme, vieme, ako rozmýšľame. Určite, teraz má, neviem, 23 a presne sa na to pozerá, oh God, vieš. A jasné, že to nevysvetlíš. Já to vnímám tak, kdybych měla dítě ve stejném věku, jak mě měla moje máma, tak já mám teďka 18letý dítě vedle sebe. To vůbec nepředstavit. Super, Dani. To, proč jsem se vlastně ptala i na to, jaký jsi měl ten vztah s těma rodičema, tak mě totiž zajímalo, co tě formuje i k tomu, kým jsi teď.
A teď to může být vlastně braný v rámci té tvorby, kterou ty děláš, to, jak se vyjadřuješ. Ty si o sobě někdy, v nějaký písničce nepsal si, že seš sám sobě toxický. Určitě. Drowning in Fire, jo? Písnička. Proč si to myslíš? Co ti k tomu vede, že si to myslíš? Ako jediný, a to je to, aj môj astrolog mi povedal, jediné problémy, ktoré akože ja v živote mám, to nie sú akože že externé, sú všetky ako self-imposed, to sú všetky, ktoré si vytváram sám a úplne 100%, ako tie problémy tam nie sú, vytváram si ich ja a ako ja som si toho plne vedomý a ja rozumiem, že ľudia majú práve ako problémy so životom, s peniazmi a tak ďalej, ale ja neviem, ja životom vždy ako som nejako proplouval a občas je to samozrejme horší, občas je to lepší, ale všetky problémy som si úplne vytvoril určite sám, ale I like the drama, drama sometimes. Rozumím. A ty máš na Instagramu jednu fotku a u ní máš napsaný, s rodinou máš tam fotku a máš tam napsaný něco jako podporující, milující, ale dysfunkční rodina. Co to znamená? Niečo také mám, akože where you get, like this is, you're just as fucked up as I am. No samozrejme, tak akože, že jo proste, to, jak ty si vlastne fucked up, tak sa zobrazí vlastne na tých tvojich deťoch, že jo? Určite. Takže neviem, jak to ináč povedať. Proste, ja som veľa vecí rodičom proste odpustil, čím som starší, lebo rozumiem, že ale práve, keď ako vyrastáš a všetky tie chyby, čo robí, tak to nepochopíš. A jasné, že si myslíš, že vtedy, že ja už mám 16 rokov, ale ukáže to čas, ukáže to naozaj proste čas. A tiež som nemal rád ako decko, že to hovoria starší ľudia odo mňa, ale plne s tým súhlasím a je to tak. Takže ako plno tých vecí som odpustil a jednoducho necítim nejakú zášť, akože voči tomu, ako strašne veľa vecí to jebali, ako mega. A to je také ako proste, ja neviem, ja keď som akože fakt ja som od 2021 mám diagnostikovanou teda bipolárnu poruchu. A to jenom tě přeruším tady. To se diagnostikuje jak? Nebo na základě čeho vlastně se jde někam na takový vyšetření a tam se to potom diagnostikuje? No to je niečo, že práve ako ja už som vedel hodne dlouho, že akože niečo není v pořádku. A hlavne prvně to bolo také, že si v škole. Ja jako, jako z psychického pohledu věci jenom cítíš, tyjo, já jsem jiný než ostatní, nebo co tě k tomu jako vedlo, ne, že tak to si všimli ostatní ľudia, že nebo ostatní říkají tobě, hej, ty jsi divnej. No ježiš, celý život, celý život, ježiš, úplne. Okay. Tak ako ja som vždy proste akoby taký roztrušený a môj ako, vieš, že fakt, že to vyzerá ako ADHD a mám kamaráta, ktorý má ADHD a ako ja keď som manický, tak on nestíha se mnou, lebo to je, a občas to môže ako maskovať, ako, že to je občas ťažko ako diagnostikovať. Ale samozrejme tie črty a diagnostické kritéria sú tam iné. Ale niečo som tým chcel povedať práve, akože neviem už, čo som tým chcel povedať, že ako proste v tom 2021 pak som vlastne ako keby, akože som povedal, že lebo ako ja som bol fakt ako manický a to bola tá epizóda, ako ja som dávno vedel, že niečo nie je v poriadku a hlavne, keď som mal psychiatriu, že ja som tam proste na tej detskej psychiatrii s tými deckami, ktoré sú tam pozatvárané a rozprávame o svojom živote a ja. A to bylo v těch 21 letech? Nebo jako v pátaku 2020 som mal psychiatriu, takže akože že jo proste, takže to víš, ale ja som bol diagnostikovaný rok na to. Ale tak jasné, že vieš, lebo čítaš si tie učebnice a hovoríš si, že to som ja. My máme ako práve ako veľakrát že jo, ty si čítaš nádory pankrátu, také tele boli, že ale to sú proste predstavy, ale keď niečo čítaš a potom sa stretneš s tými ľuďmi a hovoríš si toto som robil, toto presne robím, aha, to je niečo špatně. Můžeš uvést nějaký příklad, protože bipolární porucha může být pro strašně moc lidí úplně neznám. Ano. Ano, samozřejmě jsou potom různý typy tohodle onemocnění. Jo. Můžeš říct nějakou základní charakteristiku? U mňa sa teda striedajú. Tak, u mňa sa, ale teraz sa priznám, že už 2 roky, ako ja som predtým ako hodne bol pri psychiatrii, ale nespíš akože 2 roky, akože jak robím teraz internú a všechno, takže ako do psychiatrie už nechcem ako keď sa či sa niečo menilo, neviem, ale každopádne viem povedať ako keby čo mám ja. Ja mám najspíš tá bipolární poruchu typu 1 s narcistickými črtmi. Jak to teda prebieha? To vlastne ako keby u mňa sa teda striedajú ako keby epizódy hypománie, ketakmánie a depresívny som málokrát. Tak to je práve preto, keď ma veľakrát ľudia spoznajú, tak spoznajú, že som ako strašne zrýchlený a usmievavý a proste energetický a tak ďalej. Ja to pripisujem. A i takhle ja te znám, no? A ja to hodne pripisujem vlastne, ako keď ľuďom som to napríklad, keď som začal brať svoje prášky, moji kamaráti rovno vedeli, strašne si ako teďko mluvíš jak normálny človek, akože proste to není úplne ako šialené fantázia, ako iracionálne rozhodnutia, proste o 3 ráno sa zbudím a ako ideme cestovať svet, že jo. A som to popisoval tak, že predstav si, že si dáš
že si dáš prostě koks. Poješ jako poješ každý deň od rána do večera. Tak nemůže, ale tak ľuďom, ktorí jako you know, if you know, you know. You don't know. Ja, ale neviem, jak to ináč prostě ľuďom jako vysvetliť, ale naozaj to tak je a fakt to je prostě jako mne sa v tom mozgu jako vyleje ten dopamín a ja som to vždy cítil, že napríklad na mňa niečo ide, akože viem, že momentálne na mňa ide ako epizóda, alebo prostě predstav si, že fakt jako by sme sa zrazu bavili a zrazu začnem sa potiť a zostanem úplne celý červený a neviem, akože ty máš aj tie somatické ako trošku príznaky a už viem, že idem ako pôjdeme do epizódy, ako jo. Takže ako to proste, takto by som to nejako, tak si predstav, že proste by si robila od rána do večera, by si lietala na koksu alebo na perníku, neviem čo, a 3 mesiace takto v kuse. A takto nejako proste funguje asi moja hlava bez toho, aby som musel robiť nejaké drogy. Keď to povieš niekomu proste ako ľuďom, čo chodia na party a proste berú drogy a tak, takže to musí byť super. No, nie je to super, ako v tom zmysle, že pre mňa možno jo, lebo v tom momente, jak tam, ako tá mánia u mňa je vtedy spojená práve ako keby s tými narcistickými šikmi, že vtedy sa mám strašne rád a cítim sa ako poloboch, že fakt ako môžem praštiť do zdi a padne celý barák. A ono to je samozrejme to niečo, čo vždy doplatia potom tí tvoji blízky na tom, nie ja. A to bol aj ten dôvod, prečo ja som sa rozhodol, že už je na čase to ako riešiť, lebo naozaj trpeli spíš lidi v mým okolí. Takže například, když máš zrovna tu fázi, kdy máš narcistický jakoby sklony, je to něco, nebo je to období, kdy jdeš si nahrávat ten song, nebo... Ne, toto vůbec, právě že vůbec nie. se to tam neodráží, jo? Že bych si řekl, tyjo, teď se mám rád, teď jsem dobrý, teďka jdu natočit tak asi song, nebudem natáčať asi song presne o tom, jak som si chcel podrezať žily, že jo, a proste, jak som mal pokus o samovraždu, že jo, takže napríklad prvý song, čo som natočil, tak určite nebolo v tej fázi, to bolo ako práve, že tam akože dolu, že jo. Ale možno sa to zobrazuje v mojej tvorbe, možno, ale ja to v tom momente nedokážem posúdiť, ja to vždy viem ako proste. Ja mám teda diář, to mi poradila moja psychiatrička, že si zapisujem spíš ako spätne, tak teraz napríklad viem, že akože poviem, shit, nie, teraz som mal akože spíš som bol dolu, teraz som bol nahoru, že v ten moment, keď sa to deje, tak to veľmi neviem ako posúdiť. A ja som teda dosť kompliantný so svojou léčbou, lebo v Čechách existuje zákon, že ako lékař, keď akože keby, že nie som v remisii a nechodím na psychiatriu, tak s touto licencou nejsem zdravotne spôsobilej vlastne ako keby robil lékaře, ako s takou diagnózou. Jo, rozumím. Čo je hodne diskriminujúce, by the way, je to strašne diskriminujúce. No to určite to... Je to diskriminujúce voči ľuďom, ja poznám naozaj veľa lekárov, ktorí majú aktívnu závislosť, že si proste píšu benzáče ako Neurol a tak ďalej, chlastajú. A za to, že nikam nedochádzajú, nikomu to nepriznajú, niktomu sa neudeje nič. Ale ja za to, že som sa rozhodol, že to budeme teraz riešiť, ako chcem mať lepšiu kvalitu života, tak ma budú ako penalizovať za to, že naozaj skôr ako poďme sa o tom edukovane baviť a mať ako nekonfrontnú debatu o tom, že... Ty jsi zmínil, že v nějakých 17-18 letech jsi měl nějaký sebevražedný sklony a ta bipolární porucha má na tom svůj záměr? Asi tam niečo ako bude, ale ja som dobrý hodne vo vytesňovaní. Ako ja vidím som strašne veľa zľavy, ako fakt, akože aj tak nejako do 20-ky, práve keď som mal akože fakt tú depresiu, ja som mal strašne veľa ako potlačených ako spomienok z detství a ako fakt ako som úplne schopný nejako vytesniť veci z hlavy, ale v určitú dobu proste idem v tramvaji a zrazu bum a som shit, toto sa naozaj stalo. Toto sa ako naozaj fakt stalo a ja som na to úplne zabudol proste na 10 let, že jo. Takže tak. No. A teď už jsi jako v pohodě, takový sklony nemáš? Momentálne nie. Momentálne nie a strašne dlho som nemal jako ty sklony, takže to už je asi minimálne 5 let. Myslíš si, myslím, že nějaká statistika dokázaná, že vlastně děti nebo teenageři v dnešní době je tam nějaký ratio sebevražd dokončených, navýšený o strašně moc procent v rámci vlastně technologií a digitálního světa, jak děti žijou a tak. Myslíš si, že to bude ještě horší a horší do budoucna? Nevím, fakt jako ne. I jako vlastně z toho lékařského pohledu? Fúha, ono je to strašne jako možno a zároveň nie, jako tu sa vo mne bijú ako vlastne moje odborné a zároveň moje osobné názory, lebo akože ono to vidíš, ja ako človek, ktorý naozaj ako má proste za sebou pokus a naozaj ako viem, že keď sa chceš zabiť, tak sa chceš zabiť. A niečo pak máš tie myšlienky, keď chceš pozornosť. Ja teda nechcem ako práve, ja sa nechcem nikoho dotknúť a nikdy nikomu neuvidíš do hlavy. Ja neviem, čo sa ti deje v tvojej hlave. Ale to je to isté. Ja keď stretnem niekoho, kto má nejakú diagnózu alebo podobnú mne, tak viem,
Yep, akože I know. Takže vieš, a dneska proste pozrieš na TikTok a všetci si sami diagnostikovali ADHD. Všetci. To mají všichni. Ale vieš, a práve hovorím, ako big whoops, plňaš ako možno 3 kritéria, z toho nemáš ADHD. Mě ho diagnostikovala a maminka mýho bývalého partnera. A tak ako, chápeš, tak to je proste, ale tiež aj u mojej diagnózy, tak to je napríklad ináč, akože ja si presne pamätám, že ako fakt som sedel na urgentu u môjho kamaráta, ktorý tam akorát robil a fakt ako už neviem, čo som spravil, iracionálne zase rozhodnutia, tak. Sedel som len na urgentu a on proste akože tu je niečo, už je s tebou ako fakt niečo veľmi hodne mimo, že čo sa deje. A ja som bol taký, že ak mám úprimný, tak nie som si istý, akože som si tak na 70% istý, že toto je realita, čo momentálne sa deje. A on ako, tak ako buď ho hospitalizujeme, alebo ako to začneme riešiť. Takže práve ako cez kamarátku, ako spolužačku, jej maminka je ako tiež psychiatrička, ona je také psychiatrička, ona ma hneď zobrala, ona je skvelá, by the way, ako ja mám skvelú psychiatričku, musím si zaklopať. A tak sme to začali riešiť, no. Takže, ale späť ako k tomu práve, jak sa to bude vyvíjať v čase, nevím, ako fakt nevím a neodvážujem sa ani, možno čím sa viac o tom bude ako rozprávať a keď nie všetci si povedia, ako že sme neurodivergent, neurotypical, na konci dňa si hovorím, ja si žijem vo svojej bubline a ak niekto proste, ja neviem, je mi to ako fakt na konci dňa mi je to úplne jedno. Jak moc žiješ na sociálnych sítích? Jo, ako pozerám hodne ako, ale iba kvôli memečkám. ako mňa nezaujíma, akože ja rád vidím ako ľudí, ktorí sledujem, ja chcem vidieť, že žijú svoj život proste, že zdieľajú ako, neviem čo robia, ja to rád pozerám, ale nejako, že ma to ovplyvňovalo, že ja by som sa kvôli tomu cítil zle alebo dobre, tak to nie. Vôbec. Nemá to na mňa dopad. Ty jsi jeden z mála lidí v mém okolí, který na Instagramu sledují mýho psa. Pravidelně. Jo. Proč to děláš? Dělá ti to radost? Jo, ako práve, ako ja sledujem práve to, čo chcem ako vidieť, že jo, ja mám rád, keď ako vidím tých ľudí, čo sledujem, tak ako chcem akože asi nejako mať kontakt s životom, že jo, a keď proste že majú pekný život, alebo ja hovorím, ja zdieľam aj tie zlé veci proste na Instagram, lebo nechcem ako práve ukazovať, že všetko je dobré, není zlé, akože ja akože môj že jo, fuck up to success ratio, ja si 1:10. Ako všetko prostě doserem, na čo sa a kľudne to budem sdílet, že jo. A myslíš si to, co si teďka řekl, že jako 10 fuck upů oproti jednomu jako úspěchu, že to tak opravdu je, nebo že to máš jenom tak v té hlavě nastavený? Myslím, že to naozaj tak fakt je. Aj teraz 2 týdny naspátek som chcel. To tak byť. Je, fakt ti hovorím proste, akože aj do Anglicka, keď som sa hlásil, mám asi 42 krát ma odmietli. Big whoop, že hovorím. A teraz čo spravím? Akože a potom príde niečo ako fakt skvelé, že I don't care, vieš, na konci dňa si poviem, aj tak mám pekný život. A teraz som skúšal fakt manifestovať, bol som teda na vode a písal som si, jak mám dobrý život, čo ma teda na ňom baví, že mám dobrú prácu, dobrých kamarátov, znova sa cítim skvelo vo svojom tele, lebo po operácii som znova zhubol ako 10 kg, že sa cítim fajn, nič ma aktívne nebolí, všetko je fajn, chcem ešte viac. Za 5 minút niekto mi ujebe ty vole značku na aute. Ale to je nic. Ja to prišiel práve, vidíš, ako to mi prišlo také strašne. Ja som fakt išiel v tom aute a fakt som sa začal strašne na tom smiať, lebo ako chápeš, ja si tu práve si idem manifestovať, čo je super a bum, ako vieš, že vesmír ti povie, here you go, bitch. Ty jsi zmínil manifestaci. Co děláš v rámci svého seberozvoje? Asi nie. Nevím. Takže si manifestuješ. Nevím. Co třeba meditace? Jo, ale teďkom, ja som mal fakt 2022, som prvýkrát v živote, ani neviem proste, prečo na mňa prišlo, som si povedal, vieš čo, idem to skúsiť. Idem skúsiť meditovať, ako proč ne. A to bol fakt pre mňa ako taký zážitok, fakt strašne pekný zážitok. A iba raz potom som meditoval tak, že by som mal takú istú vlastne taký zážitok. To bol pre mňa ako, neviem to ani popísať, ako som sa cítil, že fakt ako keby zároveň vo svojom tele a nie vo svojom tele. A som si hovoril, že wow, toto je ako fakt veľmi dobrý, to bude znieť úplne ako psycho, že som fakt ako nejaký úplne ako, že jo, ezo, alebo tak, čo akože až tak moc nejsem. A proste som mal taký fakt, že ako keby rozhovor ako keby so svojím vnútorným ja a fakt ako som bol mimo svoje telo a vlastne na každú všetko, čo som sa chcel spýtať, ako keby už dávno som mal odpoveď, neviem, či to je to fakt tak strašne ezo, takže to som asi rok vtedy meditoval, fakt, že každý deň som proste tak 10-15 minút ako meditoval, ale potom som znova začal robiť v medicíne a ako ja teraz nemôžem, ako ráno, nemám na to fakt ani tých 15 minút, ako keď začínam ako skoro ráno, tak proste takto. Ty si teda Dani úspěšně vystudoval druhou lékařskou fakultu? My school didn't pay me for any promotion. Já jsem řekla, kterou. Řekla si. Ale tak to může být Masaryková univerzita. Ne, jenom jedna v Čechách. Tak ale robím si starandu, jako je to. Dobře, tak jsi moc šikovnej, že z toho robím si starandu. Ale
Co bylo teda to finální rozhodnutí, že teda půjdeš touto cestou? Po všech těch tvých, jakoby, dejme tomu, psychických problémech v tom dospívání, rodiče tě nepodporovali, aby se na tu medicínu šel. Určitě ty přijímačky na to jsou těžké. Také, že sú to strašní ľudia. Ne. Ale nie, iba tak, mám niečo teda povedať. Ja neverím, že ľudia sú zlí a dobrí. Všetci sme iba ľudia. A robíme raz dobré a raz zlé rozhodnutia. A je to iba na tebe, kde sa rozhodneš, kde pôjdeš. Ale všetci sme ľudia, všetci robíme chyby. Preto ako neberiem nikoho, že toto je zlý človek. Jediný zlý človek je možno, ja neviem, Hitler. Akože jo, proste, takže tak. Ale to rozhodnutie, ja fakt ako v 12 alebo tak, vtedy to bolo tak nejako asi 8 na základce, alebo tak som si fakt povedal a všetci sa mi ako samozrejme vysmiali ako doma, v škole kamaráti, všetky, ale som povedal práve ako ne, chcem ako buď byť psycholog, psychiater a do toho chcem proste spievať a chcem písať a niečo možno vo filme a tak ďalej. A to je úplne úžasná kombinácia. Že chceš všechno, vieš. No a ty to všechno máš? To je práve taká tá vec, ako a možno to nerozumíš tak, ale ten success ratio 10:1, teďka jsi řekl 5 věcí a ty všechny máš? Toto je také, vieš, to je skvělý. Ale to je niečo, že čo chcem, akože ak si ľudia majú z toho niečo odmietnúť, ako vzít, tak je práve to, že to fakt nepočúvať ostatných, ako fuck them, vieš, ak vnútri cítiš, že niečo k tomu, tak čo, tak možno to nebude ako keby, ak ti to dáva fakt tú vnútornú naplnenie, alebo niečo na tom baví. A vieš, aj pre mňa to bolo, a kedy to chceš stíhať? Chceš byť aj doktor, chceš... Aha, a nejako to stíham. Ja neviem jak, I don't care, protože vieš. Děláš věci, co máš rád. Práve. Ano. Akože, a keď mi niečo vnútri, mi niečo hovorí, že toto je niečo, čo by som mal robiť, tak prečo by som to ako nemal robiť? Že ak samozrejme tebe niečo vnútri hovorí, že máš ako zabíjať ľudí, tak asi to nerob, ale ako, že ak ti niečo vnútri hovorí niečo, ak je to zadarmo a teba to baví, znie to, že je to zdravé pre teba, vieš. Určitě, souhlasím. Čím se teda teďka živíš? Protože zadarmo to nemůžeš všechno dělat, že jo? No z medicíny. Ja som ako robil 2 roky po škole farmafirme, čo ma tiež strašne bavilo, klinické výskumy a farmakovigilancia. A znova som prešiel do medicíny. A živím sa bohužiaľ tým, ako v tom zmysle, ako fakt tie peniaze ako v českom zdravotníctve pre mladých lekárov sú úplne na hovno, ako fakt sú. A akože som išiel o polovicu dole ako so svojím platom, akože vieš, už ja som mal nejaký trošku štandard, ako taký svoj standard. Takže sa živím z toho, ale ako ja nie som moc človek na peniaze a mne vždy raz za čas mi príde také, ja viem, ale možno ako to manifestujem, že si hovorím, musím vyplatiť ako anglickú kartu, ktorú stejne nepoužívam a zrazu bum, príde 80 ako libier vlastne za pesničky, čo som napísal, lebo to niekde hrali ako v rádiu, vieš. No práve, takže ja sa na tým ani ako, ale môj primárny, akože samozrejme ako finance sú ako z môjho hlavného pracovného poměru, čo je v nemocnici. A tam děláš konkrétně co? Dělám lékaře na klinice pracovního lékařství momentálně. A co to znamená? Takže to je vlastně pracovno-lékařské služby. To je jako v Čechách je to jako keby nastavba teoreticky jako praktického lékařství, jakože keď si praktik. A je to vlastně ale samostatný obor, lebo ty tam máš strašně veľa věcí. To nie sú jako iba papír, že jo, můžeš jít dělat, ale jsou to jako nemoci z povolání. Tam jako děláš také jako očkování, co se u nás tam děje. U nás se tam děje veľa. U nás je také jako toxikologické stredisko, kde jsem momentálně začal jako pracovat, že mám jako mi to rozdělili. A mě to jako strašně baví, lebo je to v podstatě urgentní taky věc a jako vlastně ty si na telefonu a můžu ti volať aj lidi jako s nějakou úplnou blbostí, ale zároveň jako nemocnici máme tu člověka, který prostě právě jako predávkoval sa neurolem, že jo, jako co máme dělat. Takže je to také strašně fajn. A potom teraz jednou do týdne chodím vlastně za dáčo, že taky jako, ale lebo jakože chcem, jako chodím na náš urgent. Teda jako začal som minulý týden, 2 týdny naspátek, že jo, že prostě na pár hodín. Oni mi tam teda dovolili nějakých jako pacientov si teda jako, že tedy spísať a tak, lebo je to jako fajn škola, že jo. Lebo ja som sa vrátil jako z farmafirmy a vlastně, že som viac pracoval na tej hudbe do medicíny, nie kvôli peniazom, ale spíš jako, znova ma to jako táhlo, že jo. A pre mňa vždy bolo jako fakt tá psychiatria niečo, čo vždy chcel dělat. Ale moja skúsenosť s českou psychiatrou a hlavne s tým, ja si práve hovorím, ak by som bol v Anglicku, tak by som išiel do psychiatrie hneď, akože by som ani nerozmýšľal. Ale ako ja mám rád, tu, kde pracujem momentálne, mám veľmi rád to pracovisko, že nechcem ho opúšťať, je fajn kolektív, sú tam dobré podmienky a ja som išiel ako z iného, že som bol vlastne na internom oddelení a je dôvod, proč mladí lékaři nechci dělat internu, prostě tí pacienti sú strašní. No a nechceš mít soukromou psychiatrickou praxi? Možno, ale jako u nás to funguje ináč, že jo, ty po škole vlastne vyštuduješ a pak sa zapíšeš do toho, čo chceš robiť a proste ti to bude trvať minimálne 3 až 7 let. Kde musíš jakoby praktikant provazovat tuto činnost. Ty si v podstate ako keby zapísaná, ty pracuješ ako normálny lékař, len ti nemusia toľko platiť. Lebo nie si specializovaná, takže by si mala mať teoreticky nad sebou dohľad, ale všetci víme, že ten dohľad je akože taký, jak by si nemáš. Stejne musíš makať, lebo to niekto odmakať musí, že jo. A proste tí pacienti stále pribúdajú, boli a budú, takže ale kdybys teďka
5 let měl tuto praxi, tak až ti bude 33, tak si můžeš otevřít psychiatrickou soukromou kliniku. Ale to je ten problém, jako napríklad, lebo v tej psychiatrii by som musel ísť proste, by som niekde musel robiť na lôžkovom oddelení. A neviem, či si niekedy sa bola pozrieť ako v stave, a to porovnám s tým, že ja som mal psychiatriu v Norsku, takže tam to bolo ako úplne fakt super a oni sa s tými detičkami, oni mali fakt ako všetky možné terapie pro nich nastavené, že ako to sa nemá hovoriť, ako že psychopat, lebo to proste už, to je za prvé to nie je pravda, tak, ale porucha osobnosti, bližne, keď vedia, že to sú deti, ktoré budú mať ako naozaj nejaké poruchy osobnosti a tak im naozaj majú špecializované terapie na to, ako im vysvetľovať, aha, vidíš, tú hračku to bolí, že napríklad teraz tatínek, vieš, ako mladý, že? A ako je to strašne dôležité, kdežto u nás to tak nefunguje, proste zoberú tie anorektičky, hodia ich do motola a tak to napchajú rohly. A teraz sa nechcem dotknúť, možno sa to zmenilo, nevím, nechcem sa dotknúť žiadnej nemocnice, ako ja o to nie som žiaden býv, nechcem robiť, nevyznám sa, ja u vás nepracujem, neviem, jak to tam funguje, takže to je iba ako disclaimer, fakt ako pre ľudí a momentálne ako moto má samostatnú vlastnú kauzu a to je teda nemocnica, kde ja som študoval, že jo, jak neplatia predčasy a jak vlastne ojebávajú ľudí a ako povedz mi si to, že tam naozaj je ako tí mladí lékaři, lebo tak to je a plno z nich sa aj z nemocnici Kolik si viděla mladý lékař, který jde po škole teda do nějaký nemocnice? Môj v čistom? Môj prvý plat? Neptám sa na tvůj plat. Ja ti poviem, asi najlepšie povedať, že koľko proste som robil a ako začínaš 7:30, nestalo sa mi, ja som teda delal na nefrológii, málokrát sa mi stalo, že nefrológia, ako ledviny, to sú ledviny. No lékaře, to sú ledviny, lékaře, ale je to ako vlastne interní, že jo, a vlastne takže 7:30 je hlášenie, myslím, a akože končíš oficiálne o 4:00, ale samozrejme nekončíš o 4:00, možno ty ako atestovaný ako jo, ale keď si mladý vo škole ešte nič nevíš, tak ako ja musím ešte dopisovať, pripravovať si na zajtra a tak ďalej. Takže bežne by som odchádzal ako o 6 až od 8 večer a moja prvá výplata bola v čistom asi 28 000. Takže a to už som lékař a mám na starosti asi 3-4 pacientov, ktorí akože do toho furt ako něco řeší a proste sú neúctiví ku mne k tomu, do toho akože aj to vedenie nemusí byť úplne najlepšie, takže to tam úplne podceňuje, robí s tebou najväčšieho debila. Takže ale záleží na pracovisku, že jo, akože proste občas sú fajn pracoviská, občas tak a ja som ešte nepočul o žiadnej interne, kde by ako ľudí boli ako, ale nechcem sa zase nikoho dotknúť, keď počuť zerajú lekári, vy si robte svoje, ja si robím svoje a hotovo. Ja si idem proste svoje a chcem robiť to, čo ma baví a práve to oddelenie, kde som momentálne, tak je to fajn, ale zase nemôžem hovoriť, že to oddelenie, kde som bolo špatné, to nie. V tom zmysle, že ma to veľa naučilo, ale za tých 6 mesiacov som ako proste som zestárnul asi od 3 roky v mojej hlave, takže som si povedal, že toto proste není pre mňa. Ani som človek, ktorý veľakrát v mojom okolí, alebo tak vidíš ľudí, že sú proste v niečom, v tých vzťahoch, v práci, že sú nešťastní, ale si hovorí, že to sa zlepší. To je bias v tvojej hlave. Nezlepší sa, musíš to zobrať teraz. A ja som človek, ktorý ani to bude skúšať. Nechcem si povedať za 5 rokov, že mal som to spraviť ináč, lebo vieš, lebo máš pocit, že v minulosti, keby spravíš iné rozhodnutie, tak by to bolo lepšie. Ale to nikdy nebudeš vedieť, dokým to nespravíš, lebo to nikdy nespravila. Takže ja si poviem jednoducho, toto není pre mňa a dávam momentálne výpoveď, odchádzam a idem za niečím, čo kam ma to ťahne. V tom prípade, proč to neuděláš? Co? Však som to udělal, ja som z tej nefrológie vtedy hneď odešel. Jo, a teď si spokojený. No to práve hovorím, áno, momentálne som na takové nejaké pracovné lékařství a tam som spokojený. Jaký máš takový nejsilnější životní hodnoty? Jakýma se řídíš? To ani nevím, asi ani nevím. To je, ako to přijde a mení sa to v času, že jo? Ale tak svoje hodnoty asi... A to musím ale nadávať, lebo to ináč neviem, ale tam budem musieť nadávať. Proste nebuď kokot, vieš čo, ako nebuď kokot, snaž sa ako trošku aspoň empatický a že si ten svoj život, nikomu aktívne neubližuj a jak to moja babička mňa teda vychovala moja babička skôr. A ona to nejako hovorila. Jako do práce, jo, oni ako makali hodne, tak oni akože sú proste ako keby fakt, oni sa vypracovali proste z tých najnižších sociálnych vrstev akože oveľa vyššie. Ještě přeruším, tak ty o ty babičce máš nějaký song, jestli se nepletu. Mám. Je to ten člověk, který tě v životě inspiroval? V určitých veciach asi áno, lebo ako je to tá vnútorná sila. Ja som na tým rozmýšľal. To je spíš ako keby tá vnútorná sila, že vlastne fakt ako, vieš, veľakrát ľudia to proste zabalia, ale to je taká tá vnútorná sila, keďže sú úplne veci proste úplne najviac na piču, chceš sa zabiť, tak stále vidieť proste to svetlo na konci tunela, že fakt, že už proste nevládzem, že som aj na pokraji síl fyzických, mentálnych, ale stále ešte dokážem ísť. A to je proste ako človek,
moja matka, moja babička, vieš, že proste ako z tej fakt rodiny a ona zostala v 30-ke ako vdova s 3 dětma, že a dělala prostě dojku jako krav, že a postavila prostě doma, na všechno byla jako sama a jakože určitě to se neudělá jako sama. Myslíš si, že ta síla ta ženská síla, která dřív byla, že už teďka tolik není? Nebo že ty ženy mají tu sílu jako trošku v jiným v jiným pohledu, že jsme víc emancipovaný v rámci biznisu a chceme být úspěšný manažerky a podobně. Ale dřív ta síla tkvěla trošku tady v těch jiných hodnotách, proto se ptáme jako i na ty hodnoty. No, já nevím, to je strašně si individuálně, jak to má nastavené, ale zároveň a je to zlá věc, že se něco změnilo, že víš, jako se posunuli jako hodnoty, pokiaľ teda tak, jak se mení spoločnosť, pokiaľ ty hodnoty spoločnosti korelujú s tvojimi, čo je na tom špatné. Na konci dňa je to stále tvoj život. Určite. To takisto vieš, ako keď niekto od teba očakáva, že práve ty by si mala takto ťahať rodinu a tak. Keď si povieš, to nie je môj život, to je proste ako znie to pekne, vieš, akože taký aj určite v tom ako veci, ja som to sa bavil teď o tom s našimi rodičmi, ako to sú veci, ktoré ty máš vo svojej hlave, práve jak môj brácha, že rýchlo sa lože rodinu, maj svoje deti, kliniku a tak, to nie je môj život. To, čo tá tvoja idea, čo teba si myslíš, že teba robí šťastným, nerobí všetkých šťastným. A to je ako niečo, čo ja v tom momente by som fakt ako hneď si ako vystrelil mozog z hlavy. Hneď. Ako ani by som nerozmýšľal, vieš, lebo to není môj život. A co je teda ten tvůj život? Co je tvůj velký sen? No, najväčší sen? Neviem, mať sa ako dobre. Chcem proste, ja som si vždy hovoril, že I'm a storyteller. Vieš, proste akože I like to tell stories and I like to captivate people. A proste priniesť ich do toho svojho, ako môj sen je proste jednoducho písať a ja rád píšem ako a tvorím, preto som sa naučil produkovať, akože vieš, ako ja chcem robiť ľuďmi, ktorí ma inšpirujú, alebo ako nie iba robiť, ale tráviť čas a to je môj sen proste, žiť si ten svoj život časovo tak ja chcem a robiť to, čo ma baví. To je ako jediný fakt ako sen a či už to bude ako práve nejaká medicína, hudba, akože tak, jak to má byť, tak to nakoniec dopadne. A fakt, a tak, jak hovorí môj astrolog, akože, že ja som sa dobre asi narodil pod tými hviezdami, ako fakt, akože do čoho sa pustím, tak to proste nejako pôjde. A jasné, že proste občas ako niečo majestátne proste do kurvy, že všetko to pôjde zlé, akože a budeš mať ľudí proti sebe, ale ja mám teraz 28 a dajme tomu do 25 rokov. To znamená, že asi 70% môjho života som mal vždy všetkých proti sebe a musel som ako byť sám na svojej strane a konečne som sa to naučil, takže na konci dňa ako je to môj život a takže ja budem na tej svojej strane. Takže už si teďka cítiš, že máš vedle sebe parťáky, ne lidi, ktorí jdou proti tobě? Jo, ale to som ja. To je akože fakt, ja som nad tým hodne rozmýšľal, že a niekde na TikToku som to asi rok naspäť videl, vieš, ako tým človekom, kto ako vyrastieš, je ten človek, s kým by si sa ty cítila bezpečne ako decko. A ja som si vždy práve prijal, že by som chcel mať niekoho, u koho sa ľudia cítia bezpečne. Ako, a ja fakt, ako môžete zbyť môj kamarátov, ja mám takú debilnú vlastnosť, že ja proste, keď sa s niekým potkám, tak mne ľudia vykecajú hneď celý život ako na potkání. A mne to nevadí, lebo vedie, že tam není žiadny judgment a skôr akože, ak viem za tým nejakú proste science alebo niečo, tak sa o tom poďme naozaj. Preto som vždy chcel byť terapeuta a stále ako nad tým premýšľam, že vieš, ako ty lékař si môžeš potom sa zapísať do psychoterapeutického výcviku, len je to dlho, je to asi 6 rokov, ale mám to niekde v pozadí, lebo to je niečo, čo milujem, že jo. A toto bol práve ten človek, ktorého som ja potreboval strašne vo svojom živote. A asi tak minulý rok som sa bavil teraz so svojimi kamarátmi a mal som to precitnutie, že že vlastne ten človek, koho ja som zúfalo potreboval vo svojom živote, som momentálne ja. A to ma naplňa strašne ako to vnútornú, čo máš z toho, vieš, že mňa to naplňa strašnou vnútornou ako keby silou, lebo vlastne to, čo som ja chcel a to znamená, že ako vo svete je strašne veľa detí, alebo nie iba detí, ale ľudí, čo potrebujú toho človeka a už iba to, že som mal tú česť, že som sa akože nejakým ako spôsobom ja stal tým človekom, je pre mňa strašná ako česť v živote. Ty jsi mi v průběhu celého toho rozhovoru vlastně říkal, jak jsi sám v sebe našel, jak jsi vyrost, jak jsi dokázal nebo jak jsi dokázal čelit vlastně těm nástrahám, ať už vlastně psychickým, nebo cokoliv, co ti přišlo vlastně do života. Což je skvělý. A co by si poradil lidem, kteří teďka poslouchají a mají stejné pocity, mají nějaký démony v sobě a vyrovnávají se s nějakou částí jejich minulostí a chtějí se dostat do pohody? Asi to, že nikdy, ak vnútorne cítite, že proste človek to už nedáva sám, nikdy nie ako, a ja tiež nikdy nežiadam o pomoc, dokiaľ absolútne nemusím, pokiaľ fakt nie som na zemi, akože vtedy, ak mi ochrnie noha, že jo, a tak dovtedy, keď budete mať ten pocit, že už proste naozaj nemáš čo stratiť, tak čo, tak proste
ak máš ten vnútorný pocit, že už to nedáva sám, tak proste vyhľadaj tú pomoc. A na svete je strašne veľa ľudí, čo ti pomôže. Ako fakt to verím. Akože, a tí ľudia, čo to ako nebudú chcieť pomôcť, tak to nie sú tvoji ľudia. Danej, pokud niekto bude chtít pomôcť, môže ti napsať? Môže, určite. A ja to mám aj na svojom, akože na tom práve. A ako to sa mi stalo, asi raz sa mi to stalo, že mi niekto napísal a to není judgment, ja nie som ako o toho, to je proste človek. A o tom má byť aj moja hudba. To je proste, ja som chcel, že niekto tak na druhej strane sveta, kto ma nikdy v živote nestretol, nikdy ma nestretne, nikdy so mnou nebude hovoriť a už iba z tej pesničky vie, kto som ja ako človek a vie, že ho pochopím. To je ako, to bol pre mňa, to bol asi ten prvotný, ako prečo som to chcel začať. Ale podľa mňa je dôležité, lebo my sa teď bavíme ako o tom, jak teraz je všetko super, ale ako poďme sa naozaj baviť teda aj o tých fakt ako veľmi negatívnych, lebo akože to strašne to znie a určite ako ľudia, čo sa pozerajú, že jednoducho, že to je proste čurák, jak sa má dobře. Ne, ale tak ako presne, jak som povedal, lebo ľudia to ináč vnímajú, keď vedia, že ty ako keby, jo, tak ty si proste teraz sa máš dobře, tak ti to nepřijú. Ale keď sa budeme baviť o čom všetkom a fakt aké úplne ako fucked up thing si človek ako musí prejsť, tak si povieš pak, ako že já si myslím, že všichni lidi, kteří si ty fucked up věci prošli, tak si toto nemyslej. Ale takový... No, jo, ale to nie je každý, ale to není taká tá, ja mám susedku, ktorá je influencerka, taká no, že jo, tak tá si to nemyslí. A toto je práve ako keby, to má byť o tom, to je ale podstata nekonfrontnej debaty, že naozaj poďme mať tú edukovanú debatu a nejdeme sa baviť o tom, že teraz ja mám ADHD, spravím o tom video alebo tak, ale OK, máš ADHD a nejako ťa to ovplyvňuje. OK, tak poďme, ak chceš tým naozaj niečo robiť, jo, ale je to tvoja voľba, ale majme o tom ako naozaj otvorenú, edukovanú debatu a ja to mám počas svojich koncertov. A ty si opět zmínil ty koncerty, já bych s tebou chtěla udělat takový deal. My tady natáčíme spolu ten první podcast, tak až já budu mít 10 nebo 15 dílů, tak bych pozvala všechny hosty a uděláme nějaký malý koncert v nějakým baru, jo? Dobře. Jo. OK. Jako proč ne, no. Ja som ale práve nikdy ako predtým som nerád vystupoval, lebo to je niečo, že ja som neposlal to článek, čo som dal vlastne ako keby ten svoj interview a proste ja som akože fakt, ľudia v mojom okolí, keď som vyrastal, tak to mi robili ako strašné, to boli ako pranks, akože také tie, čo vidíš ako vo filmoch, že naozaj ako 30 Reasons Why, že ako keď to vidíš, tak si povieš, rozumiem, prečo sa to decko chce zabiť, že jo. Takže to bolo také, že aj keď ja som naozaj začal proste vydávať tú hudbu a tak som mal pocit, že celý svet ma teraz akože proste prankuje. A čakám iba na ten moment, kedy bude, now we got you, everybody's laughing at you. But now, vieš, si hovorím, I don't give a shit, it's my life. A občas ako jo, a preto viem, aj keď spievam, tak I'm gonna hit a note off, proste budem trošku možno mimo tónu občas, I don't give a shit. Já se zase někdy cítím jako v Truman Show. Ale, no, takže každý máme nějaký takový pocity. Danny, moc děkuju, že jsi přišel, že jsi udělal čas. Bylo to skvělý, ještě bychom si mohli povídat další hodinu. Tak pokud se budeš líbit našim posluchačům, tak třeba tě pozvu ještě příště a můžeme probrat nějaký další věci. Nechám ti slovo na závěr, jestli chceš cokoliv říct. Ja vám moc krát ďakujem za že ste sa teda počúvate tento podcast. Ďakujem Peti za pozvanie. Bolo to ako príjemné a jo, ak máte pocit, že neviete fakt s kým porozprávať, nevadí mi ako anonymný, ako ja naozaj nebudem vám dávať, občas to teda robím, akože keď pacienti ako zavolajú, ale to je ako, že potom tam je tá liability, že to si neberem ako na svoju lekárskú licenciu, ale keď chcete ako osobnostnú radu, alebo máte sa s kým podať, tak áno. Môžete napísať, môj e-mail je fakt na mojom Spotify, môžete si ako počúvať moje pesničky, ak chcete so mnou robiť hudobne, alebo tak, mne chýbajú v Praze strašne kreatívni ľudia a to mi ako vadí, možno ako v Čechách. A to je v Anglicku, prečo milujem. Tam ako na každom rohu potkám niekoho, kto chce robiť na tom svojom talente, že jo? Takže jestli tady máme i nějaký kreativce, tak Danny mu taky napište. Danny, já ti moc děkuju, že jsi přišel a přeju ti strašně moc štěstí na tvé budoucí životní cestě. Děkuju. Ahoj. Ahoj.